možno by mali viac nahrávať, kalani. Aby ste rozdíva trošku zahrali. A vidíme ďalší gól, takže... Ináč týme VSM treba podotknúť, že je veľmi veľa pravákov, hokejistov, tak... To sú takí technickejší hráči. Začína sa to prejavovať. Pekná kľúčka Semoráda. A nesebecký to slovenský útočník spravil vo finálnej fáze a vyzval k skórovaniu domácu hviezdu La Liberteho.